Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a vítam vás pri sérii zaujímavých videí. Dnes premostím trošku do koncoviek, ktorým som sa tiež venoval vo svojich videách a ešte sa im aj budem venovať, lebo koncovky sú moje obľúbené. No, rád by som nadviazal na jednu správu, ktorá mi došla od vás divákov, a týmto pozdravujem Jana Váleka, ktorý nám poslal túto krásnu vežovú koncovku alebo vežovo-pešiakovú koncovku, ktorá je naozaj veľmi, veľmi zaujímavá a určite aj inšpiratívna, ak by ste sa do niečoho podobného dostali. Dobre, priatelia, skúsme sa na to teraz spoločne pozrieť, pretože biely si chce postaviť dámu, čierny na druhú stranu má vežu a dáva tomu kráľovi bielemu šach. A teraz je otázka, ten biely, keď si postaví dámu, tak samozrejme, že tú partiu by asi vyhral s dámou proti veži. Takže plán čierneho, nakoľko jeho kráľ je veľmi, veľmi vzdialený od toho políčka premeny, je v zásade jednoduchý, a to je obetovať tú vežu za toho pešiaka a tým pádom partia by skončila remízou. Nuž, biely má v tejto chvíli šach a stojí pred, neviem či ťažkým rozhodnutím, ale rozhodne dôležitým rozhodnutím, kam s tým kráľom pôjde. Skúste si naozaj teraz na chvíľočku to video možno pauznúť a porozmýšľať a povedať si, že kde by ste s ním išli, prípadne to napíšte aj do komentáru, budem zvedavý na vaše tipy, že kde by ste teraz ustúpili s bielým kráľom. Keď ste už napísali do komentáru, kam by ste s ním išli, poďme si pozrieť, aké sú tu vlastne možnosti. Veľmi lákavá možnosť je ustúpiť kráľom vlastne na B7. To je síce fajn, pretože ten kráľ zrazu ide podporovať toho pešiaka do dámy, nuž, ale tu by v podstate ten čierny veľmi jednoducho išiel vežou na políčko D7, ten pešiak je teraz vo väzbe, nemôže sa pohnúť a čokoľvek spraví v tejto chvíli ten biely kráľ, či už by aj tú väžu povedzme napadol, tak čierny jednoducho toho pešiaka vyhodí a partia skončí remízou. To by sa samozrejme tomu čiernemu páčilo, ale potom je tu ešte ďalšia zaujímavá možnosť a možno aj trošku lákavá, a to je kráľom ísť na políčko C5, pretože ohrozujeme tú väžu, kam s ňou pôjde, pretože ten biely si v ďalšom ťahu chce samozrejme postaviť dámu, tak tu využijeme taký jednoduchý zase geometrický motív, a to je ten, že pôjdeme väžou na D1. No a v prípade, že ten biely by si postavil dámu, tak dokonca aj ten čierny by ešte vyhral, pretože dostane takýto šach, ukážeme si to. Tá dáma je v zákryte, no a po ústupe kráľa by sme vyhodili dámu. To znamená, že takúto vec si ten biely dokonca ani nemôže dovoliť, ale povedzme by jednoducho ustúpil tým kráľom niekde na B6, aby si toho pešiaka pochránil. No a my teraz jednoducho dáme vežu na C1 napríklad, no a toho pešiaka opäť vyhodíme, alebo tú vežu za neho obetujeme a bude to remíza. Môžeme si ukázať, vezmem a je to remíza. Takže čo vlastne je to riešenie, ktoré môže doviesť toho bieleho k víťazstvu? Ani na B7, ani na C5 by nám to veľmi nefungovalo, ale je tu fantastická a zaujímavá možnosť a tým je kráľ na B5. Fúha, no, tak teraz nám nevychádza ani žiaden taký ten obchvat, že veža D1 a nejaký šach, prípadne z C1, taktiež nám nevychádza obchvat ísť vežou na D7, nakoľko jednoducho ten biely si postaví dámu, a to je presne to, o čo sa biely snaží. Takisto nemôže ísť veža na D8, že by bránila práve políčko C8, kde sa chce ten pešiak premeniť, pretože ten pešiak by tú vežu jednoducho vyhodil, to asi vidíme. Takže čo, aké možnosti má teraz ten čierny? No, potrebuje nejakým spôsobom tú vežu buď dostať na ten C stĺpec, alebo na 8 radu, aby jednoducho toho pešiaka mohol v príhodnú dobu vyhodiť. No a aby sa tam dostal, tak ideálny spôsob je, alebo teda asi aj jediný, nejakým spôsobom pomocou šachov tú vežu tam skúsiť premiestniť. Dobre, tak dáme teda šach tomu kráľovi a počkáme, kam ustúpi. Ak by teraz ten kráľ napríklad ustúpil na
na C6, že napadne tú väžu, tak vlastne opäť zopakujeme ten istý plán, že pôjdeme na D1, na C1 a potom vyhodíme vlastne toho pešiaka. To je presne to, o čo sa ten čierny snaží. Mne tu teraz skočilo veľa, veľa šípok, takže ja ich dám preč, aby nám zmizli. Ale ten biely úplne niečo iné bude robiť. Ale B4. Dobre, zase, kam s tou väžou? No, na C5 to nejde, na D8 to nejde. Dáme šach. Kráľ ide na B3. A tu už možno šípite, o čo tu pôjde, pretože ten čierny kráľ na A1, on je v rohu a to môže spôsobiť aj isté ťažkosti tomu čiernemu, ale tam sa ešte dostaneme. Dobre, čo ďalej čierny? Opäť, na C4 to nejde, na D8 to stále nejde, tak vyskúša dať opäť ďalší šach. Kráľ vstúpi teraz na C2 a už je situácia ale trošku inakšia, pretože obchvat veža D1 a C1 nejde, nakoľko ten kráľ by tú vežu jednoducho vyhodil. Aké možnosti má ten čierny? Teraz je to naozaj veľmi ťažká situácia, lebo veža je ohrozená a zároveň ten biely si chce postaviť jednoducho dámu. OK. No, rozmýšľa ten čierny a vymyslí krásny patový motív. Ide vežou na D4 a teraz pozrite sa, čo sa stane. Keď pôjdem pešiakom na C8 a postavím si dámu, tak teraz ide práve ten motív toho šachu. Veža na C4, veža dáva šach kráľovi, ohrozuje dámu. Pokiaľ by kráľ niekde uhol, tak vezmeme dámu a čierny ľahko vyhrá. No a pokiaľ ten biely, teda s dámou, vyhodí tú vežu, tak vďaka práve tomu kráľovi v rohu sa čiernemu napokon tá remiza podarí spraviť a je to pad. Lenže, ten biely má oveľa silnejší plán a silnejšie pokračovanie. Už vidíte. A to je, že si nepostaví priatelia na C8 dámu, ale postaví si tam vežu. A to je teraz prúseb, pretože tento plán veža na C4 nám zrazu nevychádza, lebo jednoducho biely tú vežu vyhodí a pad to nebude, nebude to remíza. A navyše tomu čiernemu kráľovi teraz hrozí šachmat jednoduchým veža na A8. Ako môže tomu čierny zabrániť? Vyzerá, že vlastne by to mohla byť aj remíza, lebo obidvaja majú veže, no tak dobre, nejak sa tu vymotám z tých šachov, ale je to naozaj tak, že sa z nej vymotám? Dobre, zabránime matu. Asi jediná možnosť, veža na A4, aby nedošlo veža A8 a šachmat. Čo ďalej? Čo ďalej bude robiť ten biely teraz? Teraz to už naozaj vyzerá, že asi to bude remíza a asi tam už viacej z toho nevytlačí. Ale vy, čo máte koncovky radi a dávali ste veľký pozor, tak ste už ste objavili nebezpečný ťah kráľ na B3. A to je naozaj prúseb, pretože teraz hrozí vyhodiť väžu, čo je horšie, hrozíme dať aj šachmat. No dobre, kráľ, alebo teda väža môže kľudne niekde ustúpiť, napríklad na G4 a biely vyhráva takýmto krásnym šachmatom práve na poslednej rade veža v spolupráci s kráľom. Poviete si OK, a čo keby po kráľ B3 ten čierny ustúpil kráľom na B1? No tak je to jednoduché. Vezmeme tú vežu a síce ten mat nedáme hneď, ale za pár ťahov príde. Krásny motív, hlavne v tejto chvíli kráľ na B3 hrozí vyhodiť vežu, hrozí dať šachmat a čokoľvek v podstate v tejto chvíli ten čierny správy, tak prehráva partiu. Neuveriteľná koncovka, veľmi krásny motív, hlavne ten plán toho kráľ B5, že ten biely si už v tejto chvíli uvedomuje, že ten čierny kráľ tu bude stáť, nie je úplne najlepšie. A potom ešte ďalší fantastický moment, a to je nepremeniť si dámu, ale premeniť si vežu. A aj to dokonca vedie k matovej sieti a k matovej pasi. Toto je možno taká rada aj pre vás, že nie vždy je dáma v
to, tá najlepšia figurka, ktorú si môžete za pešiaka premeniť. Veľmi často to býva aj napríklad jazdec, ktorý dokáže dať nejaký nepríjemný šach. A tu je to práve veža, nakoľko dáma by viedla k patu alebo k tej spomínanej remize. Priatelia, ja viem, že sa vám táto koncovka páčila. Pokiaľ áno, nezabudnite dať like, dislike alebo odber tohto kanálu. Ďakujem Janovi Válekovi za tip na túto koncovku. Pokiaľ aj vy by ste mali nejaký tip na peknú partiu, pekné otvorenie alebo zaujímavú tiež koncovku či kombináciu, neváhajte mi napísať mail, prípadne dať do komentáru nejaký link na takúto partiu. No a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.